médiá George Soros? Ja nepracujem v slovenských médiách, ale myslím si, že hlavný problém slovenských médií je, že sú podfinancované a nemajú redaktori dostatočné podmienky na systematickú prácu do hĺbky. Naposledy som zaznamenal nejaké investície z nadácie otvorenej spoločnosti, čo vôbec nie sú len Šorošové peniaze. Niekedy pred nejakými 5 rokmi boli tam nejaké, myslím, granty na projekty nejakých reportáží. Ale neviem o žiadnom slovenskom médiu, ktoré bolo priamo financované z peňazí Georgea Sorosa. A prečo si to ľudia myslia? Tak je obľúbená konšpiračná teória, že vlastne všetky médiá sú ovládané nejakými temnými, podľa možnosti židovskými vlastníkmi. Fakt je ten, že oligarchizácia médií je problém Slovenska. Hej, to znamená, že povedzme finančné skupiny kontrolujú médiá a urobili si z nich do istej miery nejaký nástroj na presadzovanie svojej politiky, ale zase tým, že nedošlo k úplnému ovládnutiu trhu povedzme jednou skupinou, tak vždycky to, čo sa nedá umiestniť do jedného média, tak vám uverejní niekto druhý. Takto totiž demokracia funguje, nie že všetci novinári budú absolútne slobodní, dokonalí anjeli, ale že existuje rovnováha síl na tom trhu. Vnímate aj nejakú izraelskú alebo americkú propagandu popri tej ruskej na Slovensku? Veľmi častá otázka, pretože ja som začal vlastne upozorňovať na to, že po povedzme 15-20 rokoch kľudu, po skončení studenej vojny, zrazu u nás ožil vplyv Kremla, ktorý sa začal prejavovať aj propagandisticky, takže každý sa pýta, prečo neupozorňuješ na americkú propagandu a tak ďalej. Každá veľmoc robí propagandu. Ak by ju nerobila, tak by nebola veľmocou. Čiže ten základný rozdiel nespočíva v tom, že Kreml robí propagandu a že by som tvrdil, že Washington ho nerobí. Washington ho robí, samozrejme. Avšak rozdiel je v tom, že neviem jediný prípad webovej stránky alebo nejakého média, ktoré by na Slovensku šírilo lživé dezinformačné správy v prospech, povedzme, USA alebo v prospech Bruselu alebo v prospech NATO. Jednoducho, ak vy niečo takéto viete, tak ma na to upozornite. Väčšinou, keď položím túto otázku, tak je odpoveďou vtedy Colin Powell povedal lživú správu, že u Sadama Husajna sú zbrane hromadného ničenia. Ale to isté bolo vlastne odhalené západnými médiami a ľuďmi, ktorí prehovorili a na to sme nepotrebovali v úvodzovkách alternatívne stránky u nás. Čiže každá mocnosť robí propagandu, ale súčasná kremelská alebo prokremelská propaganda je výnimočná tým, že používa lži, dezinformácie, sfalšované príspevky rôznych anonymných webov a podobne. Toto je možno podstatný rozdiel. Čo radíte ľuďom, ktorí nechcú spadnúť pod tento vplyv konšpirátorov? Možno by bolo lepšie rozšíriť tú otázku, že ako zvýšiť svoju odolnosť voči propagande a manipuláciám. Základná skúsenosť je tá, že obvykle propaganda, podobne ako reklama, sa snaží útočiť na emócie. Ako náhle vidím správu, ktorá hovorí o zabitých detičkách, znásilnených dievčatkách a podobné veci, tak tam musia všetky výstražné kontrolky blikať, pretože toto je najčastejšie zneužívaná emócia, strach a zhnusenie z nejakého hrozného nepriateľa. Pripíšete nepriateľovi, že medzi nimi je niekto, kto znásilnil, zabil, ublížil dieťaťu a zrazu on prestáva byť ľudskou bytosťou. Toto je veľmi nebezpečné, na to si treba dávať pozor. A potom najúčinnejší je normálne zdravý sedliacky rozum, ako náhle sedíte pri televízori alebo pri počítači a valí sa na vás hrôza a des z toho sveta okolo nás, tak je dobré sa pozrieť z okna a povedať si, položiť si otázku, naozaj nás ohrozuje tých 15 utečencov, ktorí k nám chcú ísť, alebo nás viac ohrozujú tie 10 000 našich utečencov, ktorí utekajú zo Slovenska, naši študenti, ktorí utekajú na zahraničné školy a nevracajú sa, naše sestričky, ktoré utekajú do Rakúska, pretože u nás nie sú zaplatené, či nás viac neohrozujú učitelia, ktorí u nás odchádzajú z práce, lebo ich to nedokáže uživiť. Či je reálny problém tých 15 nešťastníkov, ktorí sem prichádza z Blízkeho východu, alebo tie 10 000 Slovákov, ktorí utekajú z tejto krajiny.